Také pokračuje dolů. Stop me while it couldn't end, and I practice out you had to know. Now it's on your mind, while you roll me with, while you go around, while you holding on to words that you say you don't mean. It's the pain in my chest. Yeah, I know it's true that I've been a little distant, I guess. Words that you say you don't mean. It's the pain in my chest. You know you're still mine. Yeah, I know it's true that I've been a little distant, I guess. You know you're still mine. Ends don't mean why they call them ends. And I practice out, she was acting then. Now it's on your mind, while you roll me with, while you go alive, while you holding on to. Can we flex, just the man of 4 seasons? Baby, get away from me, I was in the deep end. Can we flex, just the man of 4 seasons? Baby, get away from me, I was in the deep end. I'm so picky still, picked the wrong one, say you won't hit me one. Kissing we're done, say good stick still. Didn't discuss, stay with your killing stay. Killing this source. Jeśli darowy kaza parę, będę myśli, bez się partnery. Ya no sé lo que es oscuro, lo que es claro y no puedo ver. Luka Brasty. Jakože opravdu se vám líbí Luka Brasty. Jakože byste ho dali na cover a byl tak hezký, ale on asi... Dneska chcem ťa mať, chcem ťa milovať. Víš, že Luka neklame, dva občany. Vejtam už. Ani jedna? Jaro, poďte do Bojíte! Raz, dva, tři na nohy! Tak se točíte. Tak aj baví. Album začal psychózou, měl jsem jí 3 dny. Pozůstatek z toho, když jsem byl Benjo! Dobre, počúvaj, typická hra, nespadný. Opäta! Mladí podávajú! Hraj! Poď, 3 dotyky musíte mať, poď. No, tretia ide hore. Počítajte to. Kto prehrá, večer spieva. Áno. Zaja, poďme. Jarek, prosím.
Aj Mašeku, pozri. Hráme do 5, stredný vás rána. Dá sa postačiť do radu, chrbtavý krám. Do radu, herajte, pedula, vody, preduťa. Do radu, vedľa seba. Dobre, ticho, budem rátať do 10. Aj 10 sekúnd na to, ale ja si prestali. Vstaj, ideme, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Chystaj, 10 sekúnd, teraz! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Starší na druhú stranu! Maglia blu, la costemma bororos. Ma quelle icon con tutto sto fumo mi viene la tos. Verso da bere ai mai pros, poi levati dal cazzo. Mi spruzzo di orsa vargia addosso, tutta sta figa compra uscire pazzo. Drž pauzičko, ideme na obed. Olaj 5. Za hodinku máme obed. Pripravení dominovať. Teda? Let's go, klobásky na obed. Na krupou. Dávaj. Trošku ho vádiť. Jurek si rád. Ja hej, a máme bendiky. Na nohy. Takže tam, keď pôjdu vytrvalosti, už si môžu odčanúť túto. Dušan. Marcia, bolo toto. Marcia, ja by som išiel po Sláťovi potom, lebo Sláťo mám zakúkať. Ja? Tak to poslednú, tretia, no takže by som mal ešte bod jeden. Poď ešte, poď. Ďakujeme na to na Yeah. Krabile vlasy. A jemu malo dostať do iba!
Hey, yeah. Yeah, hey, giving it all. Hey, yeah, I'm giving it all I could give. Run up and taking my pick, then bringing it back to the crib. Hey, yeah, you know how I go. We finding the gold, the deeper we dig. So we just keep digging till we finally get it. Like, get out, sleep when I'm dead. Yeah, I gave you my word, don't break it for knowing. You know I'ma keep what I said. Ready for war, I've been deep in the trench. Been jumping since I had them squeaks in the bed. Ice in my body, I'm cold under pressure. Recovered like I had no heat in the vents. Shooting, I don't have a conscience, too much to accomplish. You know I can't leave it to chance. Yeah, throw it in the bag. Throw some dots, I'm Jackson Dart. I'm out of pocket playing tag. Catch me if you can, empty out the mag. Took the lead, I run the track, and I'm never looking back. For the moment, always rolling with the punches. Find a way to see through the ceiling, put above us. Smoke is in the air, keep it heavy and abundance. When the dust settles, let's see who remains. Show up for the moment, always rolling with the punches. Find a way to see through the ceiling, put above us. Smoke is in the air, keep it heavy and abundance. When the dust settles, will you be the same? Let's see who remains. Výborné. GBL Party Box Encore. Pán trenér, odpovíte se, prosím. Perché tam som sa na to pýtal, no, že tam máte programy na to, že... Máš dobre, díky. Usmívaj sa, pošľadne. Dobre, stále. Vieš na to, že tu sedíš, že to je rodičovská rada. Áno, áno. U 17 sa štúdia. Áno. Ešte príjmeme jedného. Do Petra by to bolo? Áno. Dobre. Ja budem stáť na štvorke, bo som na Petra. Fear none, gotta stand tall too many times. Bust down a new Jacob, just too many diamonds. Life on through, baby, you too damn fine. Let's run it up. They don't wanna see us in the playoffs. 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 I could see y'all play out. Y'all boys gon' lose, it ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route. Shorty rollin', shorty tryna get it rollin'. Young and grindin', you gon' get it. Put them peas up in the stoley. You gon' drive 1,000 miles till his pockets keep on growing. I be skating all the ice on my neck like a goalie. When she with you, yeah, shorty, she pursuing me. Would hate if I was you, yeah. We the best to do it, baby. We the best to do it, we the best to do it, baby. Got a hat trick, that 3 shorties on the daily. My mind gone, I just crashed a new Mercedes. Took a picture with a bitch, now the whole thing she famous. It's bye-bye, little baby. I'm in a trap ballin' like Jordan, like we in the 80s. In the field, youngest throwing bullets round like Brady. Catching players, always 50K, what they gotta pay me. Dobre, ideme dnešnému zápasu. Super, ofenzívny prejav.
do rizika, všetko sa mi ľúbilo, radšej vyhrám 5-4 ako 4-0, úprimne, lebo ten fotbal bol hore-dole. Ľúbil sa mi výkon hlavne troch chalanov a ja by som im teraz aj zatlieskal, Koleso, Benjo a Semenov, lebo išli hrať za Poliakov do cudzého týmu. Tak, naozaj dobre. U nás, dobre, všetci, nikto nesklamal, všetci potešili, fajn, hovorím, bol to zápas hore-dole, bolo tam veľa šancí, veľa neprevenených, samozrejme, do obrany musíme ísť aj do zakončenia, dobre viete, čo nás limituje. Ťažko budeme teraz niečo robiť, šírku ihriska, jak tu, nemám ešte na ihrisku natrénované, ale to, čo sa dá trénovať a čo aj trénujeme teraz, prvý do tých súra formácií, aj to, že si to prečítali, to taktické myslenie, všetko tam bolo. Vážne klobúk dole a viem, že by to zvládli aj chalani, ktorí tu zostali a že by si tiež do toho zasiali a ľúbilo sa mi, že skúšate a zvíjate hlavu. Nepriateľom, najväčším súperom vás ste vy sami. Chalani, však hlava hore a idem ďalej. Vy keď sa podporujete a hráte fantasticky, tak vy ste nezvládateľný tým. Vážne, hráte otvorený fotbal, Spartak vás chválil. Chalani zo Spartaku vás chválili, úprimne je tréner. Však to je klobúk dole, dneska Poliaci. Ale začína vás niečo bolieť a neviem, či je to moderná doba alebo niečo, už hľadáme fyzio, neviem čo. Ja sa stavím, že tu tréner Bunček mi povie, že éra Antona Malatinského, Adamec, Kuna, Jarabek, tí chlapci neboli zranení. Neboli. Oni to ťahali 11, vydali 5 titulov bez zranenia. Prečo? Železné okovy na nohy, do kopca, kopať do stromu, len aby mali nízky prach bolesti. Chlapci, vážne. On sa s tými nehral. Vy hľadáte hneď fyzio, všetko. Jako fajn, je to dobré, lebo naozaj postupuje to, treba sa o vás starať, nehovorím, ale čo musím reči, čo sa mi neľúbi, je to, že vás niekto kopne a hneď idete buď oplácať, alebo on ma kopol, sťažovať sa, rozhodcuje všetkému. Tak ťa kopol, bože, patrí to fotbalu. Dneska ste chceli pomaly niektorí zabiť Maxa. Áno, ja som vypucoval žalúdok, ale on to nemyslel zle, išiel umyslene, neišiel, chcel vypichnúť loptu. Za to, že mu tam zostala noha, že tá šmykačka bola blbá, za to nikto nemôže, to sa stane aj vám. Podarí sa vám všetko v zápase, nepodarí. Takže aj dneska, fyzio, vy čo máte problémy, najlepší lekár je príroda, vaše telo samé. To je najlepší lekár, to vám nevidí naradiť nič. Keď už máte niečo zatejpované alebo máte niečo zabalené, vám odporúčam na noc, na spánok. Spánok je najväčšia regenerácia, všetky tejpy dole, všetko dole, nechať to voľné, žiadne ostreky, žiadne atene, nechať to voľné. Keď sa už budete ráno a bude vás to boleť, áno, už je problém, hľadáme fyzio. Okrem teda Alexa, ale vy ostatní, čo ste, nechajte to na noc voľné, zajtra sa zobudíte, uvidíte, čo to bude. Ale skúste, ja som aj povedal, noste chrániče na tréningy, že chcem ostrý tréning, kto nosí chrániče na tréningy ruku hore, úprimne? Nikto. Tak keď sa vám niečo stane, tak si poďakujte najprv sami sebe, že vy ste nespravili ten prvý krok na ochranu vášho zdravia. Poďakujte si sebe, nenadávajte na supera, na trénera, na spoluhráčov. Obráťte sa sami na seba, že čo ste vy prvé spravili pre ochranu vášho zdravia. Čo sa týka fotbalu, nič. Aj keby si aspoň ten malý dali na tréning, ani ten si nedajú. A bolo vám to povedané x-krát. Nikdy nehľadajte vinu u druhého, vždy najprv začnite od seba, že čo som ja sám spravil pre seba. Kedy som začal, ako som začal, čo som spravil. A to sa týka o tréningu. Lebo keď si nosíme tréningy, teda chrániče na tréning, už si zvyknete, že toto keď ma prejde, tak asi potrebujem väčší chránič. Alebo toto keď ma prejde, už je to niečo iné. Alebo toto mi zachráni, to mi nezachráni. Ale vy to ani neskúšate. Od dnes dvaja stopéri budú voľní a tretí voľný, ani nie voľný, bude krajný obranca, ktorý má najbližšie rohovú zástavku, ktorá sa zavrá roh, aby buď vyštartoval proti hráčovi, ktorý si tam zbieha, alebo zachránil nízku loptu. Rozumieme tomu, áno? Ale on už vlastne kvázi bráni nejakého hráča, lebo stráži nábeh toho hráča, jak my sa to skúšame niekedy pomýliť, tak stráži nábeh, ale ostatní páni budete mať hráčov. Traja sú hore, to znamená 2 a 3 je 5, 5 hráčov a 5 hráčov. Bude tam pri tých štandardkách, bude jeden šéf, jeden zo stoperov, ktorý to bude organizovať. A jasne zorganizuje to doma ktorého hráča.
Buď to bude teda Matúš Knihár, alebo či tam bude Rasta Bokora, áno, ja som mal kolegu Rasta Bokora, pardon. No tak preto som sa pomýlil, dobre. Ale Bokor tam buď bude Paťo, alebo tam bude ďalší stoper, dobre? Ale jeden bude toho šéf, nie že všetci si budete posúvať. On o tom rozhodne, kto si prebere hráča a bude za to zodpovedný. No puedo disimular, a mí se notan los deseos, tú lo que quieres jugar, mírate la misa tu la bella que va por el cielo, mami tú no ves, el tigre no está de nada, lo que te da pile cuando no te sabe valorar, yo te bajo el cielo y te saco a pasear, yeah, we in Miami, better take it to the eye, mami tú no ves, y nada te va a faltar, lo que quieres jugar, mi loca Pán Baňas má pre vás nejaký darček, teraz vám to porozdávame. Je to nejaká spomienka, na tom spoločne tým máme fotenie, ďalší darček vás bude čakať potom. Čo, dvojky si hovoriť? To máte magnetky, dobre? Posúvaj. Ako máš ešte? Dobre, ideme. Everybody, anyone, movement. A teda na páske budem mať všetky vaše mená, ktoré si to podpísali, aby videl, že všetci stoja za ním. Ale na druhej strane, aby vedel, že všetci tí toho podporujú, lebo sme jeden tým. A včera mal náročí Garo Lahit. Quisiera saber qué se siente, besarte, tenerte de frente. Perdona si soy imprudente, es que no dejo de pensar. Hey, yeah. Yeah, hey, giving it all. Hey, yeah. I'm giving it all I could give. Run up and taking my pick, then bringing it back to the crib. Hey, yeah, you know how I go. We finding the gold, the deeper we dig. So we just keep digging till we finally get it. Like, get out, sleep when I'm dead. Yeah, I gave you my word, don't break it for knowing. You know I'ma keep what I said. Ready for war, I've been deep in the trance. Been jumping since I had them squeaks in the bed. Ice in my body, I'm cold under pressure. Recovered like I had no heat in the vents. Shooting, I don't have a conscience, too much to accomplish. You know I can't leave it to chance. Yeah, throw it in the bag. Throw some dots, I'm Jackson Dart. I'm out of pocket playing tag. Catch me if you can, empty out the mag. Took the